Tak z môjho pohľadu sme odohrali taký priemerný zápas, pretože dneska sme zlyhali, hlavne vo finálnej fáze. Tá prípravná fáza tiež nebola ideálna podľa našich predstav, ale hovorím, mali sme počas celého zápasu návrh. V prvej akcii hneď sme dali gól. Pokračovali sme ďalej tlakom, sme chceli hrať nátlakový futbal, útočný a do 20. minúty budeme sa znova opakovať tak, jak doma malo byť 0-4. Nepremenili sme, Hamula išiel sám na bránu, Jurčo trafil od Brna dole na bránkovú čiaru, takže bolo tam spústa veľa šancí čistých gólových vyložených, no nepremenili sme. Potom nasledovala penálta, z nášho pohľadu ani nebolo za čo. Hovorím, dostali sme na 1-1 do šatne, nebolo to dobré, ale hovorím, neobával som sa nejakou výsledok, pretože jednoduchá kvalita bola na našej strane, takže chalani zamakali dobre v druhom počase, sme si vypracovali znova gólové príležitosti, ktoré sme využili zase len jednu. Gamkelidem, hovorím, a trošku dneska nás to teší, že sme si to vyhrali 2-1, ale do budúcna takéto zápasy musíme skôr rozhodovať, pretože keď príde kvalitnejší super, tak nás môže že za toto potrestať, za to nevyužité šance a ten zápas môže skončiť úplne opačne, takže hovorím, no z jedného pohľadu sa tešíme, ale zase z druhej strany treba mať zvyknutý prst, že takéto zápasy, alebo respektíve takéto šance musíme premieňať a ten zápas zase zbytočne, tak jak aj prvý domáci zápas sa dohrával nervózny z našej strany, takisto aj tento druhý zápas sa dohrával zbytočne pod tlakom a úplne z našej strany zbytočne, hovorím, už dávno malo byť rozhodnuté a keď polovicu tých šancí premeníme, tak vyhrávame o 2-3 góly aj kód.